Čaute ľudia, moje meno je Viktor, vy nás pri ďalšom videu a keďže Lidl mal pondelka týždeň inšpirovaný českou kuchyňou, tak dnes si ukážeme, ako si vypražiť takýto camembert s hranolkami, s tatarskou a ešte s takou veľmi jednoduchou oblohou zo šalátu a zo šeri paradajok. Začneme s prípravou tatarky. Ja tu mám polovicu cibule, ktorú si nakrám na jemné kocky. K cibule si nakrájam takéto zavarané uhorky, buď dve menšie alebo jednu väčšiu. Uhorky si taktiež nakrájam na úplne maličké kosečky. Keď mám uhorky aj cibuľu nakrájanú, tak teraz zoberiem nejakú misku, v ktorej si zamiešame tatárku. Do misky si pridám 3 polievkové lyžice majonézy. Prisypem si nakrájanú uhorku a cibuľu. Jednu čajovú lyžičku polnotučnej horčice. Môžeme pridať aj trošku kyslé smotany, približne tak tiež jednu polievkovú lyžicu. A nakoniec dochutím čiernym mletým korením a soľou. Všetko premiešam, no a vynikajúcu tatárku máme takto pripravenú. Na miesto kyslej smotany môžete pridať aj trošku nálevu, no ale takto to mne chutí. Tatárku mám pripravenú, no a ďalej budeme vyprážať camembert v trojobale, no a hranolky v takejto fritéze. Do fritézy si pridám hranolky, pokropím trošku oleja, len tak zľahka, premiešam. Vložím do fritézy a budem vyprážať približne 20 minút na 200 stupňov. Kým sa mi hranolky vypražia, pripravíme si trojobal a vypražíme si syr. Čiže budem potrebovať 3 taniere hlboké. Do prvého taniera si pridám trochu hladké múky. Do druhého si rozbijem jedno vajíčko a k vajíčku prilejem ešte trošku mlieka. Takto len šprcnem. No a poriadne rozšľahám úplne, aby tam neboli žiadne takéto akoby hrudky z toho vajíčka. Musí to byť úplne taká riedka konzistencia. Vajíčko samozrejme trošku osolíme. A do tretej misky si prisypem strúhanku. Postupne si obalím obidva takto tie syry. Začnem teda v múke, čiže syr obalím takto v múke, oklepem, pridám do vajíčka. No a teraz vo vajíčku si dávajte pozor. Takto to obalím v tom vajíčku, poriadne. Budem sa snažiť takto odkvapkať zo syra všetko vajíčko kvôli tomu, lebo teraz keď si pridám syr do strúhanky, tak by sa, keby tam je veľa toho vajíčka, tak sa mi to začnú vytvárať hrudky. A my chceme mať pekný, rovný povrch, čiže poriadne odkvapkám, nech mi fakt ani kvapky už nepadajú. No a môžem si pridať syr do strúhanky. Poriadne popritláčam. Syr obalíme ešte jeden krát, ale už ho nebudeme dávať do múky, už len do vajíčka, do strúhanky. Ale tentokrát pozor, už neprepichujeme vidličkou, kvôli tomu, lebo by sa mi tam vlastne vytvorili dierky, cez ktoré by mi ten syr vytiekol. Čiže vidličkou si môžem len takto pomôcť, ale neprepichujem. Znovu nechám poriadne otiecť, nech sa mi nevytvárajú hrudky v strúhanke. No a znovu obalujem v strúhanke. Takto obalený syr si môžete ešte do chladničky na 15 minút, nech vám pekne stuhne. No a keď si budete vyprážať, tak sa vám stihne strúhanka pekne upiecť do zlatista a syr vám nevytečie. Čiže toto je taký jeden trik. Ale ak ho máte ešte studený, práve vyťahnutý z chladničky, tak nemusíte. Zobriem si olej. No a pridám si olejov do pamäce približne toľko, aby sa mi krásne ponoril celý ten syr do toho oleja. No a olej nemôže byť príliš ani horúci, ani príliš studený. Kebyže je príliš studený, tak sa len roztopí syr, strúhanka sa vám neupečie a vytečie vám ten syr zo strúhanky. A keby je zase príliš horúci, tak tiež veľmi sprutka sa vám upečí tá strúhanka, popraská vám a tiež to nebude úplne super.
Čiže treba takú zlatú strednú cestu. Ak máte teplomer, tak môžete si namerať 180 až 200 stupňov. Vtedy to je také ideálne a vtedy sa vám upečie úplne najlepšie ten syr. Pridám si olej do pamice, približne také 2-3 cm. Do oleja si pridám syr. No a pomaličky takto vyprážame. No a ako môžete vidieť, krásne mám syr vypražený. Syr mi vôbec nepopraskal a vidíte, má úplne krásny tvar, žiadne hrudky, zostruhanky, úplná paráda. A nakoniec si môžeme dať všetko úplne dokopy. Pridám si hranolky. Pripravíme si aj peknú takúto oblohu na kraj, takto zo šalátu. A nejaké sherry paradajky. Tak to len pridáme úplne jednoduchú, peknú. A nakoniec ešte sem na kraj si pridáme tatárku. Ako môžete vidieť, vyzerá to úplne krásne naloženie. Nakoniec si už iba rozrežem tento fajný camembert, vidíte, úplne mekučky vnútri. No a rovno si aj ochutnám. Krásne sa ťahá, úplná bomba. Dobrú chuť. Úplne výborné jedlo, trošku také nie úplne dietné, ale tak čo, je to fakt vynikajúce, ten vypražený syr s tou tatárkou, tá zelenina k tomu, tie sherry paradajky, vypražané hranolky, úplná bomba. No ak sa vám toto video páčilo, tak určite like, koment, odber, napíšte mi, či vám tiež chutilo, keď ste si tento výborný recept vyskúšali, uvidíme sa na budúce a čaute.